Hovorí sa, že všetko krásne sa zrodilo z lásky k žene. 8. marec je sviatok všetkých žien po celom svete a boja za ich rovnoprávnosť, ktorý sa slávi ako Medzinárodný deň žien. My sme sa aj s našou kamerou boli pozrieť, ako prebiehali oslavy tohto sviatku v kultúrno-osvetovom centre na Holíckom zámku. Medzinárodný deň žien sa oslavuje od roku 1910, kedy bol stanovený Medzinárodnou ženevskou konferenciou ako podsta viac ako 40 000 štrajkujúcim newyorským krajčírkam, ktoré v tom čase bojovali za vyššie mzdy a proti zlým pracovným podmienkam. Aj mesto Holíč si uctilo ženy na podujatí Mesto ženám, ktoré má už niekoľko rokov svoje stále postavenie v programe mesta a svoju popularitu potvrdil aj zaplnený priestor tabačiarne. Svoj talent a nadanie ukázali aj žiaci základnej umeleckej školy Holíč. Tanečné vystúpenie s názvom Nádej predviedli pod vedením pani učiteľky Exnerovej Helena Jedličková a Sabina Macháčková. O hudobnú stránku sa postaral klavírnym sólom Daniel Richter so skladbou Téma Mie a Sebastiána z muzikálu La La Land pod taktovkou pani učiteľky Čavojskej. Do tretice vystúpil Jakub Kukliš so slovenskou ľudovou piesňou Hore cesta, dolu druhá, ktorého na klavíri doprevádzal riaditeľ základnej umeleckej školy Holíč Peter Kovárik. Počas akcie Mesto ženám sa konala aj charitatívna zbierka na pomoc malému onkologickému pacientovi Šimonkovi. Vyzbieralo sa takmer 1200 eur. Tá pekná suma, ktorá sa tu vyzbierala, mu pomôže na tej ťažkej ceste a že sa zaradí za chvíľu medzi tých svojich spolužiakov a bude si užívať tie svoje detské roky, tak jak si užívajú jeho rovesníci. Ktorú schopnosť alebo vlastnosť žien obdivujete najviac? Tým, že keď sme niekedy úplne na dne, že nás vedia povzbudiť, lebo žena sa vždy na akýkoľvek problém pozerá trošku z nadhľadu. A vie ho lepšie stroviť než ten chlap. A dneska sme mali aj tú možnosť túto ich vlastnosť, nielen ten nadhľad, ale aj to, že vedia pomôcť zažiť na vlastnej koži. Ktoré ženy alebo žena vo vašom živote sú pre vás tie najdôležitejšie? Mamu má každý jeden z nás iba jednu. A som rád, aj napriek tomu, že už som zrelý chlap, že tá moja mamka stále je tu medzi nami, zajtra má zhodou okolnosti narodeniny, tak som rád, že som jej mohol takto verejne poďakovať a zagratulovať. No a samozrejme moju manželku Silviu, ktorá mi dala syna. Ako prekvapenie večera vystúpil spevák a hudobník Robo Opatovský, ktorý zaspieval svoje najväčšie hity ako Sen, keď muž miluje ženu a odpremieroval aj svoju úplnú novinku, skladbu Tancuj. Možno vôňu, ktorú všade cítim, nádhernú. Možno chôdzu, čo si nepomýlim. Vieš, niečo máš. Možno tú krásnu tvár, možno úsmev, ktorý dáš mi. Pán Opatovský, tak nám povedzte, ako sa vám spievalo pred holickým publikom, obzvlášť takto plnom krásnych žien? Úžasne, naozaj som najprv nevedel úplne koncept toho celého večera, že či to bude v podstate len niečo úplne krátke, alebo či to bude zábava, či to bude nejaký koncert, kde budú ľudia sedieť, no tak až teraz vlastne som si uvedomil, že okej, že v celku dobre som asi si postavil aj pesničky, lebo som aj zahral gitara a spev, takéto akustické,
ale hlavne som si odskúšal aj svoju novú skladbu a mám pocit, že sa ľuďom veľmi páčila a že dobre reagovali. Ako ste vy oslavovali Medzinárodný deň žien? Vy ste niečo spomínali, že vaše ženy doma mali prekvapenie ráno? Áno, ja som im v podstate pripravil hranejky do postele a ono to nebýva úplne výnimočne len na toho 8. marca, ale vždy, keď tak nejak skôr stanem a trošku sa nudím, tak chcem prekvapiť tie moje baby. Ja mám v podstate manželku a dcéru Hanku. No a tie to veľmi ocenili. Čom sme my, ženy, lepšie ako muži? Myslím si, že my ženy zvládame viac vecí naraz a Bohu vďaka vieme lepšie šoférovať. Myslím, že sme kreatívnejšie. A asi aj máme väčšiu vytrvalosť. Dokážeme vytvoriť tú pohodu, teplo rodinného krbu, dokážeme stmelovať rodinu a myslím si, že sme tiež takouto silnou polovičkou a vlastne s tým partnerom dokážeme vytvárať šťastný domov a krásne prostredie pre naše deti. No vo všetkom. Pre Československú regionálnu televíziu Veronika Iršová.